Dobrý deň, chceme vám predstaviť kvalitný český cech Dom. Aspoň vidíte, prečo stále chodia za ručičky a máme tu z nich zopár na čele s kinom, ktorého samozrejme neuvidíte jeho tvár, len pôvabný zadoček. A máme tu Big Wolfa, Romualda, Marušku, Scooby-Dooa, Miliohna, ako aj všetkých ostatných oddaných hráčov cechu Dom. A zas pôvabný zadoček kina. Takto samozrejme spolu chodia po mapách, držia sa za ručičky, aby ich nikto neutopil. Takto tancujú spolu, tlieskajú si, vytešujú sa, keď niekoho utopia, kto má samozrejme málo HP, pretože oni naviac nemajú. A takto tancujú len preto, lebo Pumuklíček, Neji a Bowlingman nie sú momentálne na SEA. Sú strašne šťastní. A to by bolo asi tak približne všetko o našom slávnom cechu Dom.